treba urobiť, Sámko, teraz, aby mohla včielka ísť na novú cestu? No ale čo treba so včielkou teraz urobiť? Klírom vymazať? No ale... Určil si si trasu? No a kam si sa chcel dostať? Ukáž nám, Sámko. Čo je to, škola? No, zatiaľ ide správne. No, však... Nechaj. No a je v cieli, paráda, zatlieskajte si, sa vám to podarilo.